Ako Martin Petruško vyzvrtal stavbárov. Stavbári mu oponovali. Vraj to nie je možné, lebo nemajú ako cestu rozšíriť dovtedy, kým stavba nebude dokončená. Ja to ale považujem za prioritu. Bavme sa teda o tom, ako to urobiť, aby tadiaľto tie osobné autá jazdiť mohli. Nedal sa Martin Petruško. Zástupca zhotoviteľa upokojoval námestníka primátora slovami, že ak budú môcť úsek dokončiť hoci len o 7 či 8 dní skôr oproti uvedenému termínu, urobia to. Budeme sem chodiť na kontroly, či už ja, alebo pán primátor, každý týždeň a všetky problémy budeme riešiť okamžite, reagoval na tieto slová viceprimátor, ktorého očiam neušiel ani ten najmenší detail. Napríklad štvorica chlapov, ktorí sa opierali o stenu výkopu. Vy ste z akej firmy? Koľko vás tu je? Prečo stojíte a nič nerobíte? Nasledovala jedna otázka za druhou. Oslovení sa zmohli iba na zajachtanie, že prišli na stavbu iba dnes a koľko ich má byť dokopy, ako si ani nevedia. Až podozrivo rýchlo sa ale rozbehli za prácou, zrejme preto, aby boli radšej od zvedavého viceprimátora čo najďalej. Martin Petruško postupoval pomaly, ale isto ďalej a opäť nepotešil stavbárov, keď sa nahlas začudoval a zároveň skritizoval, prečo na jednom z úsekov nebolo takmer ani živej duše. Jasne a zrozumiteľne sa vyjadril, že treba okamžite zmeniť organizáciu práce a zvýšiť počty robotníkov. Tu by ich malo byť ako mravcov. A nie, že široko ďaleko vidím iba zo pár jednotlivcov. Neexistuje, aby na jednom úseku bola kopa ľudí a na druhom prázdnota. Aha, a zase stoja a nič nerobia. To sa musí zmeniť, veď čo si pomyslia okoloidúci, nehovoriac o tom, že takýmto spôsobom sa do konca marca nestihne nič dokončiť. Viceprimátor neostal iba pri slovách. Každý jeden nedostatok, či už sa týkal prác alebo počtu robotníkov na jednotlivých úsekoch, si podrobne zapísal. Počas ďalšej kontroly tak bude úplne presne vedieť, čo, ako a kedy stavbári vyriešili.